Dobrý deň. Hľadáte viacizbový rodinný dom, ktorého obytná plocha je väčšia než 200 m štvorcových? Vyhľadávate lokality s dobrou dostupnosťou do Bratislavy a zároveň dobrou občianskou vybavenosťou? Volám sa Eleonora Kováčiková a pomohla som už desiatkam klientov nájsť si svoje vlastné bývanie. Poďte sa so mnou pozrieť na novostavbu 5-izbového rodinného domu s úžitkovou plochou 270 m štvorcových na takomto 6-árovom pozemku. Dom sa nachádza na začiatku rovinky a len pár metrov od domu je základná škola pre vaše deťúrence. Tak poďte, ráčte vstúpiť. Páči sa vám tento dom? Ak áno, zavolajte mi hneď teraz na toto telefónne číslo, pretože už zajtra môže dom patriť niekomu inému.